veľa som skúšal, až pokým som našiel to, čo ma naozaj baví. A keď už som našiel to, čo ma naozaj baví, tak na to, aby som sa posunul z tejto detskej izby tam, kde som teraz, tak si musíte spraviť plán. Dobré je mať plán a dobré je proste sa niečoho držať, pozerať sa na niečo pravidelne, každý deň, aby ste vedeli, že idete po správnej ceste, idete za tým, čo ste si zaumienili kedysi a že to je to, čo robí váš život naozaj taký, aký ho chcete mať. A na to je dobré si spraviť vision board. Toto je môj vision board za rok 2025. V tejto detskej izbe som si písal proste po stenách ešte, že sa chcem dostať do Ameriky, chcem raz bývať sám, chcem bývať v Prahe, sníval som o týchto veciach a teraz to žijem. A toto je jeden z tých malých krokov, aj keď podľa mňa vyzerá ako malý, ale je reálne, že dostatočne veľký na to, aby vám menil život. Ja som tomu tiež sám neveril, že kus papiera, na ktorých si dáte nejaké obrázky, ale je to tak, je to proste tak, lebo teraz vám idem ukázať. Tento vision board som si spravil na začiatku roku 2025, alebo teda možno ešte aj pred.